No poďte, decka. Tak, tu máte indície. Tu je otrava. Môžete premýšľať, kým príde chovateľka, čo je to za zviera. No, tak podľa potravy by mohol ísť o šelmu. Viete, to tu napísané, ale o akú? Dobre si to prečítajte, nie je to jednoduché. A vy tu správnu odpoveď viete? Samozrejme. No a čo keby ste nám povedali a my môžeme pokračovať v pauze? Jasné, veď tu nikto nie je. No? Dobrý pokus, ale to by potom nebola hra. No to je pravda, ja na to prídem. Už ti to trvá dlho. No ale nechaj ma premýšľať. Pst. Očividno to nevie. Nemali sme poslať preč Laurinku. S tým už teraz nič neurobíme. Musíme sa ho nejak zbaviť. Ale ako? Čo ho zavrieme v klietke? To nie je zlý nápad. Musíme odlákať jeho pozornosť. Chýba nám Laura. Mali by sme ju zavolať. Nie, uhadním to aj bez nej. A kde je? Videla som ju ísť na záchod. Idem po ňu. No, musíme ísť. No, nemusíte tam ísť všetci. Ináč, ja by som jej napísal niečo vtipné. Ženy sa rady smejú. Myslíš? Mhm. Vtipné. Mhm.